Obraz 1, scéna 2, A, B, C, poprvé. Obraz 5, scéna 1, poprvé. Obraz 5, scéna 1, po druhé. Po tretie. Ježiš! Po štvrté. On by sa v podstate mal nadkávať, čiže my pozeráme vlastne z pohľadu očí tej rodiny. Počúvaj, po to ty urobiť, nech ty si na zabere, vieš? Ty vyzeráš lepšie na zabere, okay? Jak ješ? Všelijak? Tak trošičku, nemusí to byť metrový flak, vieš, ale tak fakt, že no 5 cm alebo niečo. Dobre? Dobre, a teraz by sme ju mali podľa mňa trošku utreť. Áno. No, vieš, normálne rukou takto. No, utri si to a tam si to umí. Umieš si ruky, hej. Piče. Ňam. Fantastické, podľa mňa super, ešte aj trošku je to zajebané, to je dobré, si myslím. Matúš, môžem ti dať bojovú úlohu? Dám ti baterku, choď prosím ťa hore, v tej taške, v tom ruksaku je nabíjačka na túto batériu a daj to niekde nabíjať, prosím ťa, hej. Tá scéna 1 je celá proste, hej, a potom v podstate sú dva zábery, myslím, tu a potom niečo na mamu v kuchyni, akože plače alebo niečo. A zatýkanie. Kokos. Tak asi skúma na to pol štvrtú. No. Na stále to stihneme, čo ti poviem. Matúš, môžem ťa poprosiť na chvíľku? Sadni si tam, kde on zhruba sedí. Toto mi na chvíľku požičaj. Toto kľudne len tak drž nejak. Hej. Ja len aby som videl ostotneš. Chceme tam aj druhú fľašu v zábere? Či? Dobre, pôjdeme s... Jebe! Počkaj, kým odomku. To bolo dobré. Povedal, že bude priečný. Tuto predtým som mal a teraz to bolo... Nemal si to teraz na sebe, hej? Mal som to, že nebolo rozopnuté. Aha, to som si ja vôbec ani nevšimol úprimne. Či sme ho nechceli mať v tom kielku. Chceli sme, ale už fuck it, už sme natočili toto, čiže okej. Riešili sme opasok, že tu mal rozopnutý, ale to je jedno vlastne. Teraz, že či bolo vidieť opasok. Je otázka. Ne, nebolo. Si myslím, to je dobré. Obraz 13, scéna 6, poprvé. Dobre, ale ten opasok ti chvíľu trval, kým si ho dal dole, ale hej. V prvom momente som nám zabudol, až potom. Nevadí, skúsime znovu, hej? Skúsime ešte raz? Obraz 13, scéna 6, po druhé. Stop. Ty sa z toho opasku dajú život a ďalej ináč fajn. Dobre, skúsime to znovu teda? Hej? Dobre. Skúsi možno nacvičiť ten opasok. Že jaký urobíš ťah, v podstate problém je ho rozopnúť a potom vlastne už ho len potiahneš. Obraz 13, scéna 6, po tretie. Toto bola asi najhoršia scéna pre teba, predpokladám. Nie. Ešte budú oči. Dobre, to je vyslovene odtiaľ na v podstate širokáč a to je, jak ty to nesieš pivo. Výborne, dobre, okej. Obraz 13, scéna 2, poprvé. Dones mi pivo. Sadni si. No? Podľa mňa výborne. Áno. Čo som rozmýšľal, že dones mi pivo, že kto?
Či by nemal povedať. Míša, dones mi pivo alebo niečo. Obraz 13, scéna 2, po druhé. Míša, dones mi pivo. Jo, myslím si, že dobre. Áno? Aha, podľa mňa áno. Obraz 7, scéna 2 a 6, po tretie. Čo? Nekrič. Nič také som nepovedala. Nekrič! To ani nedopovedal. Neberú za tie ramená. Normálne chytí takto dozadu, ako králika. Lebo ona sa tu takto uspenina sa tu taký tancovala. Jaký mi našteklil. Obraz 1, scéna 5, po prvé. Tu nemáme text? Máme text. Áno? Nemáš text? Ja hovorí? Áno, že to začala. Obraz 1, scéna 5, po druhé. Po tretie. Po štvrté. Minus, dobre, super. Určite sa veľa žiačok na ňo sťažuje. Vidia, trénuje. Ja skutočne trénujem. Ja sa snažím. Mi toto povie. Zožerem kriedu normálne. Myslíte si, že to myslí vážne? Samozrejme. Tak možno skúste sa cez ten pocit preniesť. Skúste si predstaviť, že to myslí vážne. Aký ťažký ten pocit, ako sa mám ja preniesť cez ten ťažký pocit. Kapete to je jak šúter, jak skala. Ja neviem lietať. Kurňa, krídla mi nenarastli, čo ste to vy? Tak predstavte si, ako tlačí na záchode. Neviem si. Keď vám to povie, tak vyskúšajte, možno vám príde potom veselšie. Tak ja idem za tým. Ja vám idem poprosiť. Nech sa ide vysrať. Obraz 1, scéna 6, po prvé. Prepačte. Dobre, to tak ja myslím, že jak vyšité. Už ide? Ne, tak nikto tu nejde. Peťo, hej? Holíš. Kde je? No pome. Už ide? No, niekto sem kráča. Kokos, poď už, lebo všetci na teba čakajú. Šup, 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 šup. Choď už, choď, prosím ťa. Choď, zdržalica, neša. Ďalej má. Paráčka nám musí odísť. Nazdar, otec. A vy by ste mohli rovno ísť. Šup, zadaj. Veľmi dobre. Ja som sa stretol. Peťo, potom ak by si chcel riešiť ten film a tieto veci, tak cez Kiku na mňa získaš kontakt, hej? Jo. Ozvem sa. Jo, dobre, díky. Súčasne. Drž sa!
blížil sa ples. Prepáč, rovno ťa zruším, ja tam vidím celý ten mikrofón v okne. Po odraze, že? Ja to tiež Po na druhú stranu. Keď si sleduj, tuto vidíš, no takto je dobre. Jo. Dobre, skúsme znovu. Ja stále točím. Ja tiež. Toto nemáme. Sleduj, kedy som ťa zrušil. Túto vetu. Jednu vetu nemáme, tam treba len nahrať. Najviac je tam celý ten mikrofón. Ešte ho má pri ústach. Obraz 6, hlas myšky poprvé. A táto močná nora Močná nora. Močná nora. Nora, keď sa močí. Môžem ešte raz. Raz, dva, tri. A táto nočná mora neskončila. Práve naopak. Akože ja to počujem dobre, ale graf vidíš, hej? Jo. Tak ešte raz. Teraz si hovorila najhlasnejšie z celého dňa. To bolo krásne. Presne tak. Táto nočná mora neskončila, práve naopak. Dobre, my sa vlastne vnútri neskladáme. Aha, dobre, ja som tam nabehol, že kde sa môžem zložiť. Ten stúpadúci, ten čo? To čo je, Mikuláš? Gandalf. You shall not pass. Ganžal. Obraz 10, scéna 1, poprvé. Po druhé. Poprvé. Po druhé. Po tretie. Poprvé. Po druhé. Potom ja sa otočím vlastne, babi budú trošku akoby oproti sebe a ja budem do dverí pozerať. Ale ty budeš vlastne na gimbale celý čas. Áno, tak ja môžem ísť mikrofónom poza teba. Áno, jasné, hej. A v podstate dealer príde až ku vám. Takže príde, a v podstate mal by si ty akože jej kvázi akože podať ruku, alebo už jej dávaš sáčok. Takže už hej. Jasne, mám toto pre teba, čo si chcel. Dobre, čiže v podstate dojde, už vie za kým ide, hej, a niečo jej akože podáš. Ja som zapol video zrovna. Sekundička. Ešte jedna. Dobre. Natáčam. Najprv mi to takto niečo hovorili aj chalani na záchodoch, keď som im zabavil fľašu alkoholu. Dobre, máme. Poďte si dať pizzu. Výborne. Obraz 6, scéna 1, poprvé. Ja ináč. Stop, pardon. Aj na mňa ideš strašne rýchlo. Neskoro gate padli počas veju. Čo sa s tebou deje? Od prázdnin ešte raz platím. Nevadí, skúsme to ešte raz. Detka, počúvajte ma. Dead cat. Keď budú záber, vy sa čakáte, vy ste nejaké grupy, buď dvojice, alebo tak, normálne, keď idete do školy. Napíš, že Zúška nebude vidno? Tu je napis. To asi nevadí. Aha, vpredu. Good point. Ako som rozmýšľala nad tým, že... Ideme tam rýchlo nejakú farbu. Ideme ešte vymalovať. Sme to zamalovali. To by sme malovali do pozajtra. Nie, tak akože dobre nás kašľať na to. Poďte. Počujte, niekto môže aj pribehnúť k tábuli, pozrieť si, že čo dneska máme.
záber zo zadu, všetko za ňou rozmazané, tie kamarátky sú vlastne pred ňou a niečo sa akože bavia, neviem čo, a odídu. Čiže v podstate Miška by mala byť plus minus niekde tu, jak ja stojím. Záber je zo zadu na jej hlavu vlastne, hej, ktorá bude ostrá. My si ťa nastavíme, lebo... Pred ňou, hej, bavíte sa neviem čo a potom idete do keľu tým smerom, hej. A ľudia vzadu nejaký život, trošku sem tam sa pohnite, hej. Vy budete aj tak rozmazané. Pôjdete, lebo mŕtvoli. Vyššie to už Čiž není možné, ty točíš, good. Babi, poďte všetky o meter ku mne. Tak, jak ste, ale meter. Dobre? Ešte možno trošičku. Ešte... Dobre, fajn. Áno. Áno, tam pôjdete. Akcia! A keď ďalší prišla? Zvučí. A ako máš... Neviem. Stop! Ale dobre. Povedz, kedy? V podstate môžeš. Akcia! Decka, hrajte stále! Hýbte sa! Hýbte sa trochu! Pochrápe sa tu. Sú herci, toto je strašné. To je jak škôlka. Aj škôlkari by to lepšie za... Škôlkari by to mali na sám. Úplne. Fokus 3 sekundy, jak do Riritka. Dobre, myslím si, že fajn. Ide nejaké baterky, tak to behind the scenes tým, že? Keď začnem viacej frfať, to bude zaujímavšie. Aha, ja to mám vypnuté. A teraz bach. Mám zajebaný objektív. Dobrá vstúka. Pardon, mám zajebaný objektív. Úplný oplačok tam je na nejakého dôvodu. Masný. Teraz to máš dúfať, že stopnúť. Nie. Áno. Celý čas. Ja tu len tak s tým behám akože. Čo, decka? Nezhodilo už náhodou? Ja že si pozeraj. Tak čo je? Dotrie do toho, lebo ti tam bez toho budeš upratovať. A samozrejme prezúky, áno, tam do šate sa chodte sa prezúť. Jaké druhé? Tak to chce vidieť teda. Toč to. Poď, prisadni si, ideme. Dobre, zvuk ready. Nie, ešte nie. A v podstate kamera bude jej oči, čiže normálne budete do objektívu pozerať, hej? Čiže vy v podstate rozprávate sa s objektívom. No, dobre. Zvuk dobrý? Je tam strašne veľká ozvena, ale s tým nebude. Jasné, okej, tak lepšie nebude asi.
Profesionálny zatvárač. Normálne, že sadne si a potom sa zmení záber, ale sadne si aj na tom druhom, ako produkčne tu. A uvidíme, ktoré bude. Teraz v tomto momente už zase nebude mať hlavu záber. Áno. Odchádza normálne, ako som prišiel. A ty kľudne môžeš ísť s ním vlastne, ako on bude rozprávať. Jo, prvá žena, druhá. Odchádza do záberu je blbosť, aby som nevyšiel so zvukom. Nie, lebo on to kričal. Čiže dáš, jak to tam je, dievča, drž sa a čo? Ale ty máš aj odchádza, drž sa dievča, život náš len jeden. Jasne, mohol by si sa, ja viem, že začneš sa stávať, hej, drž sa dievča, ideš kúsok. Áno. Život máš len jeden. Áno. Neviem, či si niečo spravilo, ale poviem ti, že znova. V pohode? Stále tá Simona je na hovno. Kamuška. Oni ti závidia. Hej, dobre, to bude lepšie. Sakra, že idete na plesko. Krásne sú. Aha, koho ti vediem? Počkaj, to bude akože v tom filme Behind the Scenes? Áno! Áno. Nájdete to na OnlyFans potom. A potom nejaký výťažok z toho aj chce. Obraz 9, scéna 1 poprvé. Akcia! Počúvaj, ja neviem, koľko to zvládneš, ale ja ešte jeden si dám. Prepáč, sorry. Sa mi páčilo, ako si behol úplne ešte do toho predtým, Kike. Počkaj, poďme ešte raz. Chceš ešte raz? Poďme na ten istý, ale nemusíme kopírovať. OK. Akcia! Počúvaj, ja neviem, koľko to ty zvládneš, ale ja si ešte jeden dám. Aj mi to. Sponzorujem sa ti to milióne. Ale zvládneme to. Zvládneme to, pozri sa. Tu, to je on. Čo? To je on. Stop! Obraz 9, scéna 1 po druhé. Počúvaj ma, ja neviem, koľko si tu vypil, ale ja si ešte za jeden dám. Ja si tiež dám. Čo je, si dobrý? No, tu máš. Nedávaj mu! Však ho nechaj. Hodil sa, nebuď lakomý! Tá myška. Nehovor mi, že má iného. Nie, daj si. Nemá iného. Ja? Tebe stačí. Ja si to idem vybaviť. Nejdeš! Kodani, zastav! Utekaj! Stop!
Počkajte, ale na akciu, dobre? Počkajte, lebo on ma nepočul. Ja si frišky, ale počkajte. Jasná páka. Koleso obkolesilo si sa okolo kolesa spod štábskeho kolesa, kde plaskol braba. A potom... Obraz 9, scéna 1, po tretie. Akcia! Počuj, neviem, koľko si toho vypil, ale Málo. ja by som si ešte... Málo. Ja by som ešte jeden zvládol. Chceš? Daj si. Daj to Ja sem. si dám potom. A čo tá myška? Čo? Na mňa sa kúkli. Čo tá myška? Ja neviem, je to blbé. Ona má neviem, určite čo s tým iného mám má, robiť. iného má. Ti hovorím, musíš to skončiť. Ja to Musíš to, ona má iného. Ja pôjdem za ňou, ja to vyriešim. Počkaj, nechaj mi to, ja sa chcem napiť, čo si. Ako myslíš, jak ťa Maťo vychoval? Čo si povedal, moju mater si do úst neber, dobre? Daj mi to. A ide sa grcať. Aha. Ja si to idem vybaviť. Hej, boj za ho! Hej! Stop! Klamárov, ktorí jej sľubujú modré z neba, s úsmevom bez rečí, za pár dní vylieči. Láska vždy vylieči to, čo treba. A ďalej. Chceme aj ďalej? Nemáme ďalší songy, alebo čo máme? Tak daj nejaký song. Tak injekčové je injekcie. Keď je pri mne znova dýcham, keď ju cítim, tak rád žijem. Od jej čaru zrazu majú. Nevieme, dajme niečo, čo vieme. Čo dáme? A čo ti dám, kolo mlynské, či čo? Počkajte. Bác. Nie, počkajte, musíme to... Či také... Daj na minútku na rozmyslenie. Stuff only. Stop. Bože, ty Dobre?
Netrafil som? Dobre. Poďte aspoň sebe ešte, nech vás vidieť trošku. Vypíte aj niečo, neviem. Solidná. Jaj, hagyjatok ki, fogd meg, gyere!